panikujem, panikujem, svojom. Nie on stojí, nie on stojí. Jedna ručka robí. Na nožka, viac uvoľniť. Prekvap, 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 rýchly mi to býva, rýchly. Čvíľovi. Schovaj sa, schovaj sa. Neočukávam sa, neočukávam. Dáva, dávaj, demič, demič. To je ona, schovaj sa a znova. A pracuj tým telom. A pod nuk, pod nuk, pod nuk. Poď, ver si, pod nuk. To je ono, dlhšia, ešte dlhšia niekde. Ja zdašla byť cez prednú nuk. Na nohy viac a vysol to tam. Poď, to sem, Timure. Tak, Riku, tak, stoť tu, stihnulo, to musí leť. To je ono, a už tam mala letieť zadra. Na minúte. A dneska, dneska, a solím, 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 solím tam. Rýchle kombo. Tak, rýchle kombo. Dostávam pri ňom, dostám pri ňom. Dostám pri ňom a daj ti spodok potom. Tak, a podnú. Ojo, dávaj. Predný spodok, predný ranky, koleno. Poď. A vysoť, priprav, vyš, poď. Poď, poď, neboj sa toho. Sa to spraví. Polovica. Predná ruka, idem. Tak, musí to byť dlhšia kombinácia. Ale... Stoš dnu a potom indeš von. Je iba vojdi tu a indeš von. Raz, dva, tri a vyni von. Tak, to je ono, dlhšie, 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 nie jeden. Tak, to byť dlhšie a bližšie pri ňom. Na nohy, na nohy, na nohy a znova. Do konce. A teraz dnu. A
Vyskáč, to máte pomáka, teraz. No musí, jeden je málo, dobre? Hej, a pokračuj potom! No jo, má ten zadný tak vyššie, poď ešte dlhšiu kombo. Neprejme zadný hák. Máme minútu, Timure, máme minútu. Tak, od dnu potom, od dnu, agresívne. Pracuj, pracuj, zavřil a znova. Takovýhle kombo delší. Pojď, mu zobrať kyslík. Hlava, telo, dobrý spodol, ešte. O, nekutil mu, dobrý, poďte predky, ale kaj za ní. Volaj sa dole, to je ono, to je ono, poď nižšie. Máme 30 vtedy. 30. Preberaj podnú, tiská sa, vyská sa troška, tak a teraz. Ekne, ešte poď, zadná. Oj, pekne, super. Yeah.